Výstavou chceme predstaviť neškolené umenie zo zbierky Slovenskej národnej galérie a na príklade porovnávania s profesionálnym umením, ich vzájomných komparácií, voľných alebo priamých analógií alebo voľných interpretácií. Práve naivní umelci veľmi často čerpali zo svojej pamäti, čerpali zo svojho domova, malovali zážitky z detstva, zážitky z mladosti, zážitky z patriarchálnej dediny, kde vyrástli, malovali kalendárne alebo rodinné zvykoslovie. A neboli to len inzitní umelci, ale aj profesionálni umelci, naši klasici ako Cyprian Majerník, Erwin Semmel, ktorí vedome štylizovali svoj prejav do formy takej naivnej poézie. Samozrejme, bol to prejav intelektuálny a často humorne pointovaný. Teraz sa nachádzam uprostred diela. Otis Laubert, hoci je plne rešpektovaný takouto profesionálnou scénou, sám seba občas prezentuje ako takého outsidera a istá časť jeho tvorby je založená na práci s odpadovým materiálom. Dáva nový život predmetom, ktoré iní ľudia považujú za nepotrebné, vyhodené za odpad. Tak on ich takýmto spôsobom vie povýšiť a vytvoriť, ako v tomto prípade z nich, až taký meditatívny priestor, ktorý je nielen estetický, ale aj tak duchovne pôsobiaci. Skupina Mikuláša Galandu, ktorá bola založená v 60. rokoch, ktorá vedome nadviazala na slovenskú modernu, a takisto vyhľadávala pratvary, rudimentárne formy pri svojej geometrizácii umenia. No, jednotliví členovia ako Vladimír Kompánek, Andrej Barčík, Milan Pašteka skutočne hľadali národnú kultúru vo svojej tvorbe, vyhľadávali ľudové umenie a bol to hlavne Vladimír Kompánek, ktorý sa inšpiroval ľudovými náhrobníkmi. Sekcia Otvorená cesta ukazuje rozmanité príklady zo súčasného umenia, profesionálneho aj neprofesionálneho, na ktorom demonštrujeme otvorenosť súčasnej postmodernej doby, ktorá pripúšťa stieranie hraníc medzi vysokým a nízkym, medzi, dajme tomu, kvalitným umením a gíčom. Príkladom takéhoto stierania hraníc, takéto hraničnej osobnosti je autor Peter Stach, ktorého diela sú za mnou. Keďže je to maliar, amatérsky maliar, ktorý sa vo svojej profesii umeniu nevenuje, ale zároveň je intelektuálne a aj osobne napojený na dianie v súčasnom umení a kultúre, takže nedá sa hovoriť určite o nejakom outsiderovi alebo o izolácii. Tak hlbokým inšpiračným zdrojom pre mnohých inzitných umelcov bolo kresťanstvo, nový zákon. Zvlášť evidentné je to u Ondreja Štebela, snad najvýznamnejšieho nášho slovenského inzitného umelca, ktorý pretlmočil Leonardovu poslednú večeru pantomínami tvarov. A porovnávame túto poslednú večeru s dielom Stana Masára, ktorý patrí medzi významných multimediálnych umelcov. Leonardova posledná večera
obsahovala Ježiša a 12 učeníkov. A boli spolu 13 a na Štebrlovom obraze sú 14. No a ktorý je sám autor, lebo zvyčajne sa malovávali autory na obrazoch, rafinovane zakryte. A doteraz sme na to neprišli. Surrealizmus je veľmi dôležitý práve pre vývoj neškoleného výtvarného umenia. Jednak ako umelecký smer avantgardný, keďže to boli práve surrealisti, ktorí sa ako jedni z prvých začali zaujímať o tvorbu ľudí s psychickými poruchami. Vyplývalo to prirodzene z ich záujmu o všetky zmenené alebo hraničné psychické duševné stavy, ale aj surrealizmus ako tvorivá metóda, teda jeho tzv. Psychický automatizmus, je často prítomná aj u neškolených umelcov, hlavne tzv. Mediumných autorov. Hranica medzi neškoleným a školeným umením je veľmi, veľmi elastická. A niekedy možno, že bude mať divák aj pocit, že nedokáže rozlíšiť profesionálneho a neprofesionálneho umelca. A to je práve tou naivnou štylizáciou tých profesionálnych umelcov, že sa, nechcem povedať, že stotožňujú, ale približujú tomu prejavu tých naivných umelcov.